predchádzajúcom návode sme si povedali, ako si vytvoriť účet na Gmaili a podarilo sa nám vytvoriť náš účet pod názvom in44matic.eu@gmail.com. Teraz sa pokúsime prihlásiť na tento účet. Do prehliadača si zadáme adresu gmail.com a po jej načítaní sa dostaneme na prihlasovaciu obrazovku, kde meno používateľa je náš in44matic.eu a heslo je to, ktoré sme si zvolili. A klikneme na tlačítko prihlásiť. Následne sa začne načítavať obsah našej poštovej schránky a tu už vidíme, že sme prihlásení. Na pravej strane je to zobrazené in44matic.eu@gmail.com. V prijatej pošte máme uvítacie správy od zriaďovateľa služby, teda od Gmailu, kde si môžeme prečítať správy o možnosti importovať poštu z predchádzajúcich účtov. Náš sa to zatiaľ netýka. My prejdeme na ľavú stranu, kde si nastavíme, alebo teda pozrieme možnosti, ktoré máme v jednotlivých priečinkoch. Takže napríklad po kliknutí na pošta sa nám zobrazí obsah našej pošty. Výhodou Gmailu je samozrejme to, že tak ako máme tu dolu zobrazené, celkovo nám dávajú k dispozícii až 7600 MB na rôzne správy, dokonca aj s dosť veľkými prílohami, takže nemusíme správy vymazávať, aspoň zatiaľ určite nie. Môžeme správy jednoducho tzv. Archivovať. Takže ak si prečítame jednotlivé správy a rozhodneme sa, že tieto správy to nechceme, môžeme ich následne potom archivovať. Teraz si pôjdeme skúsiť napísať nejakú prvú správu. Skôr ako prejdeme na písanie správ, ešte by sme sa mohli pozrieť na možnosti, ktoré nám poskytuje Gmail. Takže tu máme vytvorenie profilu, nastavenie účtu. Prejdeme do nastavenia účtu a môžeme si pozrieť, aké máme nastavenia. Tu je jedna obrovská výhoda, zmena hesla. V prípade, že by nejakým spôsobom sa po naše heslo dostal kamarát známy, tak môžeme si heslo veľmi jednoduchým spôsobom tu zmeniť. Dobre, vrátime sa naspäť na pravú stranu a pozrieme si, čo nám ponúka Gmail v rámci možností. A vlastne tu ich máme, jednotlivé možnosti. Takže my sa vrátime naspäť do našej do našej schránky a prejdeme do nastavenia pošty znova, teda zatlačením na tlačítko ozubeného kolieska, ktoré je symbolom možnosti nastavenia. Prejdeme do nastavenia pošty. A v nastavení pošty sú jednotlivé karty, kde v časti všeobecné si môžeme nastaviť jazyk, počet konverzácií, čiže zobrazených mailov na stránke a ďalšie veci. Takže si to len zatiaľ prebehneme, pozrieme. Určite, čo budeme potrebovať, je nastaviť vlastný podpis. Takže dáme tam 2x pomlčka a vložíme tam vlastný podpis. V tomto prípade to bude podpis informatik a dáme tam Java. Tak, všetky nastavenia dáme uložiť a môžeme prejsť do našej pošty a môžeme skúsiť napísať prvú správu. Takže klikneme na tlačítko napísať správu.
Nož a teraz už podľa pravidel netikety ideme postupne vypisovať jednotlivé kolónky. Kolónke komu vieme, že máme vytvorenú adresu informatik.eu@gmail.com, takže napíšeme na adresu in4matik.eu@gmail.com. Predmet správy napíšeme pokusný mail a do samotnej správy, do tela správy, keď pôjdeme písať, vidíme, že už je tu automaticky vložený náš podpis. Tie dve pomočky, ktoré sa nám tam zobrazujú, ktoré ja som dal navyše ešte, takže ich môžeme vymazať a potom aj v nastavení vymazať. Tie dve pomočky znamenajú, že je to oddelené, podpis je oddelený od samotného tela správy a pri preposielaní ďalším ľuďom sa nebude zobrazovať, čože je obrovská výhoda. Tu napíšeme stručne ahoj, toto je len pokusný e-mail, pomočka, prosím, odpovedz, či ti prišiel, napríklad, či ti prišiel. No a do ďalšieho riadku dáme tradičné s pozdravom a môžeme e-mail. Máme napísané komu, máme napísané pokusný e-mail ako predmet a môžeme tento e-mail odoslať, takže klikneme na tlačítko odoslať a tu už nám oznamuje, že vaša správa bola odoslaná. Prepnem sa na druhý účet, na účet, na ktorý tá správa mala prísť. Tento účet má len 1/4 vo svojom mene, takže to je tá zmena. A tu už vidíte, že v prijatej pošte hneď na samom vrchu je správa od koho? Od in4matik z a tu je napísané pokusný mail a 12:46 bol odoslaný. Klikneme si naň. Takto sa zobrazí adresátový mail. Ahoj, toto je len pokusný e-mail, prosím odpovedz, či prišiel s pozdravom. Takže veľmi jednoducho klikneme na tlačítko odpovedať. Automaticky pôvodná správa sa nám odsunie o niečo nižšie a kurzor bliká nad tým konkrétnym textom citovaným, takže my môžeme odpovedať a dáme tam napríklad takto. Čaf, tvoj mail mi prišiel v poriadku. A prípadne tiež nejaké dáme tam best regards s pozdravom. A kto ho posiela, dáme kamarát informatik z, dáme napríklad Gimpla. Tak. A môžeme správu dať odoslať. Znova sa nám zobrazí, že správa bola odoslaná. My sa môžeme prepnúť naspäť do druhého prehliadača a tu nám už to vidíme, že máme správa poslaná, správa prijatá a tu je pokusný mail. A vidíme, že naozaj už veľmi rýchlo v priebehu pár sekúnd tú správu dostávam naspäť alebo dostáva adresát, ktorému bola odoslaná. Tu je odpoveď môjho kamaráta a keď nám zobrazí citovaný text, tak je tu aj môj pôvodný text, ktorý som ja
jemu posielal. Čiže tu je napísané, toto som písal ja ako in44 Matic EU a toto je odpoveď od in4 Matic EU, čo je úplne super. Ďalšia zaujímavosť, ktorá je úžasná pri používaní Gmailu, je to, že my v prípade, že sme prihlásení obaja, to, čo som spravil vlastne a teraz, že som v dvoch prehliadačoch prihlásený, raz na účte in4 Matic EU a raz na účte in44 Matic EU, tak na ľavej strane vidím možnosť rozhovoru, kde ja môžem kliknúť na tlačítko na in4 Matic, čiže ja, ktorý som ako 44 prihlásený, kliknem teraz na tú štvorkovú adresu a poviem si, že ja by som si rád s dotyčným pokecal, alebo teda napísal mu nejakú správu. Takže nič jednoduchšie ako napísať dotyčnému správu, ale o tom si porozprávame už na budúce.